Milovaní bratia, sestry, drahí priatelia, všetkých vás srdečnou láskou vítam pod zvukom Božieho slova. Radujem sa, že ste si urobili ten čas, aby ste prišli, vypočuli si Božie slovo a veľmi som vďačný za to, že ste ma pozvali aj do vášho spoločenstva, aby som videl svojich rodákov, aby som videl tých, ktorí milujú Pána Ježiša z celého srdca. A tak som prišiel medzi vás ako jeden z vás. Hoci som vzdialený, hoci žijem na inom kontinente, ale moje srdce častokrát vo svojom srdci myslím na vás, pamätám na vás, na modlitbách a verím, že aj vy pamätáte na mňa. Prinášam vám veľmi srdečné bratsko-sesterské pozdravy od našich drahých bratov a sestier zo Slovenska. Mnohí vedeli, že príde do Kanady a kázali mi, aby som vám odovzdal srdečné bratsko-sesterské pozdravy. Moja drahá manželka, ktorú veľmi milujem a viem, že aj ona mňa veľmi miluje, aj ona posiela vám veľmi srdečné horúce pozdravy. Tak mi hovorila, že odovzdaj všade pozdravenia aj odo mňa, kdekoľvek prídeš. A takisto aj zbor, ktorý je v Komárne, všetci bratia a sestry vás veľmi srdečne pozdravujú. Príjmite tieto pozdravenia. Veľmi som sa tešil na tú príležitosť, keď prvýkrát v živote mám možnosť prísť do Kanady. Vôbec aj taká moja túžba bola vidieť mnohých z vás, ktorých som poznal, ale aj vás, ktorých som nepoznal. Verím, že to bude taká skúsenosť, zážitok pre nás všetkých, že sme sa mohli osobne spoznať. A verím, že sa dostaneme aspoň jeden krok bližšie k Pánu Ježišovi. To je moja túžba. Ja som neprišiel zvestovať seba. Neprišiel som zvestovať ani svoje nejaké ideje alebo myšlienky, ale som prišiel vám zvestovať Pána Ježiša Krista, toho, ktorého ste si zamilovali a ktorý si prv zamiloval vás. A tak hovorí Pán, že On je ten, ktorý prišiel na tento svet. On nám neposlal len nejaké nové učenie, ale On nám prišiel sám. Prišiel ako dobrý pastier. Prišiel ako dobrý pastier a hľadal svoje ovečky. A on ich volal po mene. A volal aj tvoje meno. A preto ty si tu, ovčinci Pánovom, pretože si počul jeho hlas, hlas jeho volania a odpovedal si. A kde sme boli, keď nás hľadal? Boli sme v hlbinách, boli sme stratení, boli sme odsúdení. Vlastne sme boli kandidátmi smrti. A on prišiel, aby sa sklonil k nám, aby nás vyťahol z hlbín, aby nás vyťahol z močiara, aby postavil naše nohy na skalu, aby nás obmil, aby nás očistil, aby nás zalodil rukom spasenia, aby nás zapečatil Svätým Duchom ku dňu vykúpenia. A tak sme Jeho, na veky sme Jeho. Haleluja. Radujem sa z toho. Sme zapečatení ku dňu vykúpenia. Tak hovorí Pán. A my chceme pod touto pečaťou Ducha Svätého, my chceme prežívať svoje dni. My chceme byť verní Pánovi za každých okolností. Včera som v Polskom zhromaždení rozprával o tom, ako tie vlny života, ako na tom mori života, ako tie vlny, ako vystupujú raz jedna, raz druhá. A myslíme si, že no keď tento veľký problém, keď prekonáme, vtedy už bude všetko dobré. A keď prejde ten veľký problém, tak ďalšie dva, tri problémy sa dvíhajú. To je ako na tom mori života a jednoducho, ako keby to nemalo konca. Tak aký má ten život vôbec zmysel? Má to vôbec zmysel zápasiť a bojovať? Preto sme tu na tomto svete, aby sme neustále bojovali s týmito vlnami, týmito dvíhajúcimi sa ťažkostami a problémami života. No nie preto sme na tomto svete, ale viete prečo? Lebo Pán chcel, aby sme sa preplavili na druhú stranu, aby sme prišli tam do Jeho slávy, lebo On nás tam čaká.
A vtedy, keď tam dojdeme, zobere z nás ten kríž pohanenia, zobere dole to a dá nám svoju korunu slávy. O, bratia, sestri, je to hodné, aby sme bojovali ten dobrý boj. A tak hovorí aj Pavel apoštol, bojujte dobrý boj a uchopte večný život, do ktorého ste aj povolaní. A dojdite, aby nikto nebol taký, ktorý by zaostal. Dbajte na to, aby niekto nezaostal od tej milosti Božej, ale aby všetci došli k tomu spaseniu, aby všetci došli do tej slávy Božej. Tak preto som prišiel, aby som vás povzbudil. Neprišiel som vám povedať nič nové. Tie staré, staré zvesti som vám priniesol, aby som vás upevnil v tej láske Pána Ježiša Krista. Aby ste na jedno a to isté mysleli. Aby nebolo rozpoldenie, aby neboli rozdielne myslenia, ale aby sme všetci mali tú jednu myseľ. A tá myseľ, to je myseľ Pána Ježiša Krista. Ježiš Kristus nie je rozdelený. Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes i na veky. A keď budeme mysleť tak, ako On, tak budeme mať aj charakter a budeme mať aj vzťahy také, ako On. Prinášam vám pozdravenia aj z iných ďalších končín. V lani minulom roku som bol v Austrálii, mnohí už o tom viete. Takisto som bol v Izraeli, ale aj na iných končinách našej planéty. A všade, kde som bol, zovšadia takisto pozdravujú bratia a sestry. Tento rok, na začiatku roka som bol v Poľsku. A prinášam vám veľmi zvláštny pozdrav. A viete odkiaľ? Z najťažšej väznice Poľska. Pred viac ako 3 rokmi ma kto si počul kázať v Poľsku a ten človek prišiel za mnou a hovorí, brat Alexander, bol by si ochotný prísť tam k nám do Klocka, viete, to je asi 100 km od západného Nemecka, do Klocko v Poľsku. Bol by si ochotný prísť a zvestovať tým väzňom tam evanjelium. A hovorím, zvestoval som už aj na Slovensku, bol som po väznici zvestovať evanjelium. A na prelome, vlastne vtedy, keď tá železná bariéra, jak sa hovorí, keď sa zrútila na Slovensku, tak bol som vyslaný ako delegát v Norsku s ministrom väzenstva do Slovenska. Bol som účastný v Norsku, v tých norských väzniciach. Takisto som mal možnosť ľuďom zvestovať tam evanjelium. A mal som nejaké skúsenosti v kázaní po väznici, tak som prislúbil, dobre, ale on mi nepovedal, že čo je to za väzenie. Ja som myslel, že taký lopovia nejaký, ktorý proste niečo ukradli alebo a tak ďalej. No ale keď som tam prišiel do toho väzenia, tak naraz zistil som, že prichádzam do veľmi ťažkého prostredia. To bol taký duchovne hustý vzduch. Viete, ako keby som pred sebou kráčil nejaké, proste niečo veľmi ťažké. Jak som vchádzal do toho väzenia, už som cítil také tlaky, také, proste, bolo to veľmi nepríjemné, ťažko mi je to vysvetliť, ale tí, ktorí duchovne niečo podobne zažili, tak vedia, o čom hovorím. A tak ten bacha, ten strážnik nás viedol hlboko do toho väzenia, otvoril tam jednu veľkú miestnosť, a aj ten brat, ktorý tam so mnou išiel, tak vošli sme do tej miestnosti a tento pachár zabúkol za nami dvere. A pozrel som sa na dvere a videl som, že na tých dverách nie je kľúčka. Tak vtedy som si uvedomil, no a teraz som tu ako jeden z nich. No a pýtal sa ma ten brat, vieš, do akého väzenia sme teraz prišli? Hovorím, neviem, ale cítim tu veľké tlaky duchovné. A on hovorí, toto sú všetci vrahovia. Tu nikto nie je, kto by nebol odsúdený viac ako 10 rokov. Tu sú väčšinou ľudia, ktorí zavraždili a väčšinou úmyselne zavraždili. A vtedy som pochopil, že prečo tie veľké tlaky sú duchovné tlaky.
A tak ten človek, ktorý ma tam doviedol, ten brat, on tak myslel, že brat Šanko, keď bude kázať týmto tvrdým chlapom, tak on bude tak kázať, ako keď, viete, kladivom, keď rozbíjame skalu. Viete, tak tvrdo, tak. A keď prišli títo väzni dnu, videl som tie zúfale tváre, videl som tie oči, z ktorých priam až vykúkala tá vražda, až bolo vidieť tých očiach tú zúfalosť, tú beznádejnosť, zároveň tú tvrdosť, tú apatiu voči životu a apatiu voči ľuďom. A keď sa tak na mňa pozrel, ja som v tom jeho pohľade vypoznal, ako keby mi bol povedal, no čo mi ty tu chceš povedať? No na čo si sem došiel? Za chvíľu ti ako vyjdeš, tu sa niečo vyrozprávaš a odídeš von a ja tu ešte desiatky rokov, možno po niektorých, desiatky rokov ešte tu budem sedieť. Viete, veľmi je ťažko v takom prostredí kázať. Tak som prosil Pána Ježiša, Pane, daj mi Tvoje vedenie. Prosím ťa, daj mi svoju ruku. Ja neviem, čo tie duše potrebujú. Ja neviem, čo tie srdcia potrebujú na to, aby sa otvorili. Ale daj mi svoje vedenie. Pane, taký som ako malé dieťa. Chyť moju ruku a veď ma. A viete, čo sa stalo? Duch Svätý mi dal takú ponuku do srdca rozprávať týmto väzňom o srdci človeka. A začal som kresliť na tabuľu srdiečka. A vysvetloval som na tom srdci človeka, že aké je to ich srdce, ako sa dostali k tomu, ako sú obťažení, ako sú poviazaní. A potom som kreslil aj kríž Pána Ježiša a ukázal som, ako Pán Ježiš Kristus zaplatil za ich životy, aby oni boli slobodní, aby oni nemuseli byť v otroctve hriechu, aby boli vyslobodení spod moci temna. A naraz vidím po 15 minútach môjho kázania, že jeden väzeň utieral svoje slzy a pozeral. A striedal. No, viete, na takom mieste všelijaké skúsenosti mám. Myslel som si, že začína sa prejavovať tá jeho mentálna nejaká újma, ktorú má. A lebo ešte som nikdy nevidel nikoho, aby obdivoval svoje slzy. Viete, to sa obyčajne nedeje. A toto sa opakovalo. Ale ja som sa nenechal vyrušiť, ďalej som vysvetľoval do srdce človeka a dal som výzvu k obráteniu. Mnohí z tých väzňov prijali Pána Ježiša Krista ako svojho osobného spasiteľa. A medzi prvými, ktorý odovzdal svoj život, bol tento väzeň, ktorý si pozeral slzy. Potom som sa dozvedel, že on je odsúdený na 100 rokov väzenia. Teda žiadna šanca na to, aby on sa kedysi dostal na slobodu. A keď som ho viedol Pánu Ježišovi, plakal ako malé dieťa. A potom som sa pýtal, prečo si pozeral tie slzy? A on hovorí, ja som nikdy v živote nevedel plakať. Ja keď som už bol malý chlapec a niečo som vyviedol a moja matka ma zbila, on hovorí, tak proste čím viac ma bila, tým viac som sa reoval. To znamená, viac som sa smial. Proste mne bolesť spôsobovala radosť a úplne prevrátenie to na mňa pôsobilo. A hovorí, keď som zabil 4 ľudí, on hovorí, a potom ma chytili policajti a zbili ma, hovorí, tak ma dobili, že skoro duša zo mňa vyliezla, ale mne slza nevytiekla z oka. A ty si začal 15 minút hovoriť Božie slovo. A po tých 15 minútach naraz niečo mi tečie po tvári. Hovorím, čo to je? Čo to je? A pozeral sa. A presviečal sa. Lebo on nikdy neplakal. Taký tvrdý človek bol. A Pán Ježiš Kristus dotykom svojho svätého ducha začal premieňať jeho vnútro. A začal plakať nad svojimi riekami. Tento človek odovzdal svoj život, celé vydal svoje srdce Pánu Ježišovi. A keď som odišiel,
tak by hovoril ten kazateľ, ktorý tam chodieval, aby slúžil ďalej týmto väzňom, hovorí, bratčanko, koľkokrát prídem tam, koľkokrát im zvestujem Božie slovo, tento človek vždy plače a plačí a modlí a ďakuje Bohu za to, že ho zachránil, že mu otvoril oči, že bol slepý, že bol stratený a že teraz je nájdený. A viete, čo sa stalo? Predstavte si, že po 3 rokoch, pretože každý rok v januári pravidelne tam chodím, aj tento rok som tam bol slúžiť v tej väznici, ďalší a ďalší vrahovia sa odostali Pánu Ježišovi a plakali nad svojimi hriechami. A tento človek po 3 rokoch jeho život presvedčil poľskú justíciu, že po 3 rokoch mu odpustili 79 rokov väzenia. A on je na slobode. Bratia a sestry, to nie je rozprávka. To si môžete overiť, to je pravda. A tento človek je Božie dieťa a žije na slobode a chváli Pána a slúži Pánu celým srdcom. Viem, že to znie ako rozprávka, ale Pán Boh koná veľké veci. Aj u nás na Slovensku, aby som vás potešil, aby som vás povzbudil, v krátkej minulosti ma pozvali katolíci a povedali, brat Alexander, my chceme byť spasení. My chceme, aby si nám prišiel zvestovať evanjelium. A viete, to bolo také zvláštne, že v jednom tvrde katolíckom prostredí sedeli kňazi tak v prvej lavici a mňa postavili na kazateľňu a za chrbtom mali okolo 600 ľudí. A ja som kázal Božie slovo. Zvestoval som im Pána Ježiša Krista. Zvestoval som, že sa majú odvrátiť od modiel a že sa majú navrátiť živému Bohu. A tí ľudia plakali. A potom, keď padla výzva, z tých 600 ľudí, asi 300 ľudí prišlo dopredu. A plakali. Tieto moje topánky, ktoré mám tu na sebe, bratia a sestry, boli mokré od slz mužov a žien. A to sa deje na Slovensku. A teraz z týchto dňoch, prvne som prišiel do Kanady, mi volá ďalší kňaz a hovorí, Alexander, celá dedina počúva tvoje kázanie z internetu. A prišli za mnou a hovorí, zavolaj po Barkovcio, aby nám kázal Božie slovo, aby sme aj my boli spasení. Veľké veci Pán Boh koná. Chcel som vás len potešiť, bratia a sestry, že Pán Boh koná vo vašej krajine, koná tam, odkiaľ ste vyšli, kde máte svoje korene. Ale mnohokrát nie tam, kde si myslia, my sme dobrí, my sme spravodliví, my nepotrebujeme ničoho, my sme tí extra. Tam Pán Boh nevie konať. Ale tam Boh koná, kde sú hriešnici, lebo neprišiel som volať spravodlivých, tak hovorí Pán Ježiš, ale prišiel som volať hriešnikov k pokániu. O, tam, bratia a sestry, prichádza Pán Ježiš so svojím pôsobením svojho Svätého Ducha, kde hriešnici prichádzajú na to, že sú stratení bez Ježiša Krista. A vďaka Pánu Ježišovi, že môžem byť svedkom týchto veľkých vecí. Keď prišlo dopredu tých 300 ľudí, viete, to bol veľký zásob. Ja keď som to uvidel, ja som vedel, že ja to nezvládnem. A tak som prosil tých kňazov, poďte a pomôžte mi, pretože ja to nesvládnem také množstvo, aby som ich viedol osobne každého ku Kristu. A oni sa modlili a tam plakali a s tými kňazmi a oni, tí ľudia odovzdávali svoje životy Pánu Ježišovi Kristovi. Ja viem, že to znie vám ako v rozprávke, ale to sa deje u nás na Slovensku. Sláva Pánu. A teraz, keď som odchádzal sem do Kanady, som sa dopočul, že v parlamente, že sa začali schádzať niektorí proste k modlitbám. Za Slovensko, za slovenský národ. To sú veľké veci. Pán Boh začína hýbať ľudskými srdcami. Naraz zistili ľudia, že nie v materializme je šťastie, ale že vo vzťahu k Bohu a k jeden druhému. A ľudia začínajú hľadať Pána a začínajú volať na Neho. O, hľadajte Ho, pokiaľ je možné Ho nájsť. Volajte na Neho a On sa vám ozve. Klopte a otvorí sa vám.
Umyte svoje ruky, hriešnici, tak hovorí Božie slovo. Očistite sa, opustite staré skutky, opustite nenávisť, opustite nelásku voči svojim blížnym a navráťte sa k Pánovi a pokorne, pokorným slzách, pokornom pokání a hľadajte jeho tvár. Pán Boh posielal ma aj s rodinou, aby som išiel na jedno miesto kázať evanjelium. A tak som prosil Pána, Pane, zmocni ma, posielaš ma do takého ťažkého prostredia. A bola so mnou aj moja manželka, aj deti. A tam v tom meste bol jeden človek, ktorý bol Maďar. A on sa dozvedel, že ja rozumiem aj maďarskému jazyku. On sa veľmi tešil, lebo už dávno zo zahraničia nikto neprišiel do jeho blízkosti, s kým sa mohol trošku aj po maďarsky porozprávať. A on hovorí, vieš čo, ja som rybár a mám taký čln, veľký čln plechový. A chceš, príde, povozím ťa po rieke a budeme sa trošku rozprávať a aspoň budete vidieť tú našu prírodu a tak. A hovorí, no to bude veľmi dobre. Aspoň moje detičky, vtedy moje deti boli malé, moja dcerka už teraz má dve deti a vtedy bola taká malá ešte. Viete, tie naše deti rastú a rýchlo dojde. A tak všetky tie deti som dal do toho člna a s manželkou a tak nám to dobre padlo a tento človek išiel na tomto člne a prevážal nás na tej rieke. A viete, čo sa stalo? Naraz takáto veľká ryba vyskočila do vzduchu a rovno do člna. A ten rybár hovorí, čo sa to deje, chytil tú rybu a proste ju spracoval. Umlčal ju, aby neskákala, aby nás tam nerušilo. No a potom ideme ďalej a ďalšia ryba. A viete, asi 7 takýchto veľkých rýb naskákalo do toho člna. A viete, keď tá veľká ryba skočila do člna, tak moje deti skoro povyskakovali z člna do rieky, že oni si nevedeli predstaviť, čo sa to deje, tak som im musel držať za ruky, aby nepovyskakovali. No, to bol zázrak. Ten rybár hovoril, že nikdy predtým a nikdy potom sa to už nestalo. Ale Pán mi vtedy dal znamenie, že bude v tej dedine prebudenie. A viete, keď som kázal v tej dedine, tak ľudia prichádzali ku Kristu, odostávali svoje životy. A potom, keď som už odišiel domov, tak hovoril ten vedúci toho zboru, že bez toho, že by ľudí pozývali, ľudia sami prichádzali do toho zboru, sami prichádzali a odostávali svoje životy Pánu Ježišovi Kristovi. Také zvláštne veci niekedy človek prežije a Pán tak podporí svojho služobníka, aby bol povzbudený, aby vo viere hlásal evanjelium. Verím, že aj tieto moje skúsenosti, veľmi veľa skúseností mám. Môžem vám povedať, že keď som začal tie skúsenosti s Pánom hovoriť, do rána by sme tu mohli byť a veľa, veľa toho tej Božej milosti sa deje. Minulý rok, keď som odchádzal do Austrálie, prišli za mnou dve ženy. Jedna z tých žien hovorí, že Alexander, lekári mi chcú zobrať dieťa spod môjho srdca, lebo tvrdia, že bude mať Downov syndrom. Urobili všetky bádania, vyšetrenia a zistili, že proste všetky tie výsledky hovoria, že dieťa má Downov syndrom. A chcú mi to dieťa zobrať. A hovorí, Alexander, ja nič od teba nechcel, len prosím ťa, modli sa za mňa, aby Pán posilnil moju vieru. A hovorím, aký je tvoj postoj? A ona hovorí, to, čo Pán položil pod moje srdce, ja to nedovolím zabiť. Ja to aj svojim vlastným životom budem chrániť. Videl som veľkú vieru tejto ženy. O, hovorím, takto rozmýšľať, to je veľká viera. Zadivil som sa tejto žene. A bola to mladá žena, viete, proste pred ňou život a pred ňou proste možnosti života. A tak som sa zadivil, aké veľké srdce, aká je chrabrá táto žena, aká je statočná v Božích očiach a obdivoval som ju pre jej vernosť Pánovi. A viete, hovorím, vieš čo, tak budem sa za teba modliť.
A keď som videl tú jej vieru, tak som zobral olej a pomazal som ju olejom. A modlil som sa za ňu a vyhlasoval som jej, že Pán Ježiš je odpustil hriechy a že Pán Ježiš ju drží vo svojej láske. A potom som sa postavil vo viere a prikázal som tej dávnovej nemoci výjdi von z toho dieťaťa. A sám som bol prekvapený, že akú milosť mi dal, milosť viery Pán do srdca a ona takou radosťou to prijala a hovorí, ďakujem, ďakujem, vieš, tak ma Pán teraz posilnil, idem do ďalšieho zápasu. A hovorí, iď pokojí a nech Pán učiní milosrdenstvo s tebou aj s tvojim dieťaťom. A ona mi hovorí, ale mám tu aj jednu kamarátu, mohol by si sa aj za to modliť. A hovorí, nech sa páči, doved ju sem, tak ju dopiedla a hovorím jej, čo je tvoj problém? A ona hovorí, že aj za mňa sa budete modliť. Hovorím, samozrejme, že sa budem modliť, ale ja som katolíčka. Hovorím, Pán Ježiš aj katolíkov miluje. A tak, keď som jej to povedal, tak som videl, ako sa rozžiarili jej oči. Videl som, ako sa otvorilo to jej srdce. A hovorím, povedz, čo je tvoje trápenie? A ona hovorí, 7 rokov nemôžeme mať dieťa. Lekári urobili všetko, už aj v skúmavke proste dávali ten plod. Viete, proste umelé oplodňovanie a ja neviem čo všetko, čo len lekári dokážu liekami a svojimi možnosťami robiť, pomáhali im, ale ani toľko, že by na chvíľu sa stala gravidná. Nič jednoducho, ako keby to jej telo bolo hluché a neprijalo žiaden plod. A prišla táto žena a hovorím jej, veríš nebeského Otca, stvoriteľa neba a zeme? Ona hovorí, veri. A veríš Pána Ježiša Krista, jeho syna, ktorého poslal na tento svet? A ona povedala, verím. A hovorím, na základe vyznania tvojej viery, že ty veríš tomu, že Otec poslal svojho syna na záchranu hriešnikov, teraz ťa pomažem olejom, a v mene Pána Ježiša Krista som sa modlil za túto ženu. Prosil som o milosť, aby Boh neodvrátil svoje tváry. Ale tak, ako slúbil skrze Ježiša Krista, že keď sa dvaja zhodnú na nejakej veci na tejto zemi a budú prosiť o nejakú vec, že bude im to dané, tak sme sa v jednote srdca, sme sa zjednotili a modlili sme sa. A v mene Pána Ježiša som prikázal tým telesným, i duchovným, i duševným prekážkám, aby odstúpili. A potom hovorím, a teraz choď. Choď v pokoji a nech ti Pán Ježiš dá to, čo si prosil. A ona, viete, musel som ju upozorniť, že sú tam schody, lebo ona bola tak šťastná, že priamo letela, hovorí, pozor, schod. Aby si nespadla na noc, aby si neublížila. Ona bola tak šťastná, ona tak uverila Božiemu slovu. A potom sme išli do Austrálie. Pán Boh robil veľké veci. Aj o tom by som vám mohol rozprávať. Nie je to času na to. Aj tam v tej Austrálii. A prišla správa, že narodilo sa dieťatko tej žene, ktorá čakala dieťa a povedali, že bude mať Downov syndrom. A toto dieťatko sa narodilo úplne, úplne zdravé. Haleluja. Sláva Pánu. Dobrý deň vám, bratia a sestry. Vypočúvam modlitby. Máme živého Boha. Alebo máme modly, ktoré majú oči a nevidia, majú uši a nečujú a nemajú srdca. Alebo náš Pán má oči a má srdce, ktoré nás miluje. Obráťme sa celým srdcom k nemu. Veľmi som sa radoval. Prišla tá radosná správa a potom neskôr som to dieťatko prinášal na rukách a odovzdával som Pánu chválu a prosil som o požehnanie. Bolo požehnávanie dieťatka a táto sestra ma povolala, aby som prišiel aj s mojou rodinou. A to dieťatko, viete, ako tvár anjela. To je pokoj. To nezaplakalo. Jak som sa modlil za neho, tak cvičilo ručkami a ako keby sa dývalo, že to sa tam za neho modlí. Aleluja, také zlaté to bolo to dieťa. No a ešte sme boli v Austrálii, vrátime sa do tej Austrálii. Ešte sme boli tam a prišla ďalšia správa.
že táto žena, ktorá nemohla na nejaký spôsob byť gravidná, že naraz je v požehnanom stave. Chválil som pána, radoval som sa. O nejaký čas, keď sme už boli doma v Komárne, prišla ďalšia správa, že nielenže čaká dieťa, ale dve detičky sú pod jej srdcom. Dvojčatá čaká. A potom prišla ďalšia správa, že sa narodil Maťko a Kúbko. Sláva Bohu. Dobrý je pán. Vidíte, keď mu dôverujeme, keď celým srdcom sa obraciame k nemu, on nesklame, on ťa nezavrhne. On sa díva na pokoru. Viete, tam, kde je pýcha, on sa pyšný protiví, ale tam, kde je pokora, tam, kde sa to srdce sa pokorí pred jeho tvárou, on dáva svoju milosť. Pokor sa pod mocnú ruku Božiu a povýši ťa svojim časom. To je skúsenosť mojho života. Veľmi veľa by som vám o tom mohol rozprávať. Ale ja som prišiel, aby som vám zvestoval Božie slovo. Ja by som teraz poprosil brata Janka, ty máš okuliare. Poď, Janičko, rečítaj z Jánovho evanjelia z 3. kapitoly. Prvých 6 veršov. Jánovho evanjelia, 3. kapitola, prvých 6 veršov. Mene Pánu. Tak to hovorí Božie slovo. Bol farizej menom Nikodém. Poprvý muž medzi Židmi, ten prišiel k nemu v noci a hovoril mu: Majstre, vieme, že si učiteľ, ktorý prišiel od Boha, lebo nikto nemôže činiť znamenia, aké ty činíš, aby Boh nie s ním. Ježiš mu odpovedal: Veru, veru, hovorím ti, ak sa nikto nenarodí znova, nemôže uzrieť kráľovstvo Božie. Nikto mu povedal: Ako sa človek môže narodiť, keď je starý? Nemôže predsa druhý raz vojsť do života matky a narodiť sa? Odpovedal Ježiš: Veri, veru ti hovorím, ak sa niekto nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do kráľovstva Božieho. Čo sa narodilo z tela je telo, a čo sa narodilo z ducha je duch. Toľko sčítania Božieho slova. Bratia a sestry, budem sa snažiť byť posledný, ako pochopí máme Božie. Ja chcem byť poriadný, aby som vás nezaťažoval. Také 3 hodiny nebudú odkázať. Bratia a sestry, u nás v Komárne vám poviem, koľko trvá zhromadne. Keď máme večeru pánovu u nás, tak ráno už o 7 hodine prichádzajú prví ľudia, ktorí prichádzajú preto, že chcú svoj život odovzdať Pánu. Veľakrát som ešte o 3/4 na 7 pod sprchou a manželka hovorí: Tatínko, už tu máš prvých ľudí, ktorým je treba sa venovať. A ja rýchlo dokončím sprchovanie, aby som už o 7 bol pripravený. A od 7 hodiny ráno až do 3 hodine po obedia v kuse prichádzajú ľudia, ktorí odovzdávajú svoje životy, ktorí sú oslobodzovaní a ktorí potrebujú aj modlitbu za ich nemoci a za ich osobné potreby. A potom po 3. po obede začína naše prvé zhromadenie. Od 3. hodiny do 6. hodiny je prvá časť zhromadenia. Druhá časť zhromadenia o pol hodinu pokračuje do 9. až 10. hodiny večer. A potom sa ešte modlím s tými, ktorí boli oslovení Božím slovom, sa modlím niekedy do polnoci. A bolo už tak, že ráno o 5. hodine posledný človek odchádzal od nás, pretože zástupov ľudia čakajú, chcú byť spasení, chcú Pána Ježiša prijať do svojho srdca. Takže nedívte sa tomu, že hovorím o takýchto veciach, to sa deje u nás na Slovensku. Celé hodiny ľudia sú ochotní, celé hodiny majú otvorené srdcia preto, aby prijímali evanjelium a prichádzajú aj mnohí aj zo zahraničia, prichádzajú z Maďarska, prichádzajú z Čiech, prichádzajú zo Slovenska, z rôznych kútov a odovzdávajú svoje životy Pánu. Takže
ten čas u nás, viete, my sa nemôžeme dívať na ľudí. Ale ja viem, že vy máte svoj čas a ja to chcem rešpektovať. Za to som sa spýtal, Janka, že koľko času máme. Ale budem sa snažiť, to je dobre, že nemám tlmočníka, takže budem sa snažiť proste povedať čo najskorej a najviac z toho, čo prežívam a čo mi Pán dal z jeho slova. Pán Ježiš Kristus hovorí, že musíme sa narodiť znova. Vďaka Pánu za každého znovuzrodeného brata a sestru. Ale podľa čoho vieme, že sme znovuzrodení? Či podľa toho, že máme funkciu v cirkvi? Či podľa toho, že ľudí, bratia a sestry hlasujú, keď treba niekoho zvoliť za nás? A že my máme proste nejaký imidž, máme nejaký šacúnek, hovoria poliaci, že nás tak šacujú za niekoho v tom zbore cirkvi. Podľa čoho my môžeme vedieť, že či sme my znovuzrodení? Lebo je napísané, že ak niekto sa nenarodí znovu, nevojde do kráľovstva Božieho. A dokonca ani ho neuvidí, ani nevie, o čom je reč. Ja mnohokrát si dávam otázku, prečo zbory upadajú, prečo nerastie členstvo, prečo ľudia sa neobracajú, prečo neodchádzajú, teda prečo neprichádzajú, ale prečo odchádzajú. Prečo, ako keby cirkev upadala. A viete, čo je tá príčina? Mnohokrát nie je pochopené znovuzrodenie. A to, čo rozkladá zbory, to, čo rozkladá manželstva, to, čo rozkladá vzťahy, tak to nie je to, že nie je dobré učenie v zbore v cirkvi, to nie je to, že ja neviem, nie je dobrá organizácia cirkvi, alebo že by bolo treba zmeniť kazateľa, alebo ja neviem čo, to nie je o tom. Kráľovstvo Božie nie je o kazateľovi, kráľovstvo Božie nie je o funkciách cirkvi, ale kráľovstvo Božie je o vzťahu. Viete, čo sú to vzťahy? Polia si tomu hovoria relácie, vzťahy. A čo to je? To je základný vzťah. To je vzťah k Bohu a vzťah k bratom a sestram. Vzťah k ľuďom. No ale aké sú tie naše vzťahy? Naše vzťahy sú veľmi poznačené ľudským sebectvom. V manželstvách to najlepšie cíti. Manželka pláče, aký je ten muž sebec, ako myslí na seba, len na svoje potreby a on nevie súcitiť s tými druhými. A on zase si myslí, ja všetko robím, ja pracujem podne v noci, zabezpečujem tú svoju rodinu a tá moja žena myslí len na svoje veci. A ľudia trpia v spoločenstvách, ľudia trpia v manželstvách na vzťahy. A príčinou nedobrých vzťahov je ľudské sebectvo. Ale my nie sme sebci, či sme? Je tu niekto sebec? Nech sa prihlási. Nikto sa nehlási. No ale pozrite sa, ja vám vysvetlím, ako to funguje. Keď sa dieťatko narodí, však Janko, keď sa vám narodil malý, však taký bol zlatúčký. Proste spinkal. Priniesla manželka domov po svojej tej perinke a on spinkal a anielici mu tancovali na výčkach. No to bola radosť. Však radoval si sa? Aj ja. Šestkrát som sa radoval, lebo Pán Boh nám šesť detí dá do našej rodiny. Viete, aká je to veľká radosť? Ale sa naraz, keď to dieťa zobudí a začne. Poznáte to? Čo sa stalo? Ten anielský úsmev, to zlaté dieťatko, to milúčke, to ako anieli, naraz, ako keby vám nervy trhalo. Čo sa to deje? Ohlásil sa žalúdok. To je to prvé, čo sa začne hlásiť u človeka, od človečika. On ešte nevie nič o svete. Dokonca nepozná svoju matku, ani svojho otca, ani to dokonca nevie, či je chlapec alebo dievča. Ale to prvé, čo sa v ňom ozve, je žalúdok. Vidíte? A potom prilepia sa na jeho žalúdok, na jeho brúško sa prilepí taká pijavička.
A táto pijanička potom za každým, keď vymačne, hovorí daj, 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 daj. Viete, ako pijanice? Oni hovoria daj, daj, daj. To je to sebestvo. Proste tá pijanica. Daj. A keď sa napije tá pijanička, napapá tá pijanička, tak je spokojná a zase anielci tancujú na ličkách. Ale po nejakom čase už to dieťa registruje hlas matky. A počuje, že tá mamička, ktorá mu dáva papať, tá, ktorá sa stará, ktorá hladká jeho líčka, ktorá stará sa o neho, prihovára sa mu. Hovorí k nemu takým láskavým hlasom. A on už nielen tu žiada žalúdku, ale začne žiadať už aj tu. On chce počuť túto mamu. Mama, chcem ťa počuť. Rozumiete, zase ten škrek, zase ten plač. A je to normálne, je to dobré, ale zase sa pijavičky pripnú na uška. A potom o nejaké 3 týždne už tá láskavá osoba, ktorá dáva papať, ktorá dáva, proste, ktorá sa prihovára, už naraz vidí tie nádherné oči mami, tie nádherné vlasy, tú nádhernú tvár, a už hovorí si vo svojom srdci, aj, už ťa aj vidieť chce, mama, kde si? A prilepia sa pijavičky na oči. A človek takto rastie s takýmito pijavičkami. Pijavičky tu, pijavičky tu, pijavičky tu, a všetko hovorí, daj, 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 daj. A keď nedá, tak je vresk a plač. A celý systém myslenia sa vytvorí v človeku podľa toho systému, čo je v ňom, že daj, daj, daj. Celý systém myslenia človeka je vlastne ako taká pijavica. A keď človek nemá zaplnené svoje potreby a svoje očakávanie, tak narieka, tak zase, ako už nie tak, ako to malé dieťa, ale na iný spôsob. Ne. Demonstruje, prejavuje svoju nespokojnosť. A takto vyrastie z človeka jedna veľká pijavica. Ale my nechceme mať pijavice, čak z našich detí. Tak ich vychovávame, korigujeme ich, vyučujeme ich. Nechceme, aby boli sebecké tie naše deti. A tak ich vychovávame. Verím, že aj vy ste toto robili. A ja som vychovával naše deti. Viete, v zhromaždení bratia a sestry veľmi mali radi naše deti a naše deti mali veľmi radi bratov a sestry. Viete prečo? Lebo keď prišli deti do zhromaždenia, hneď od nás odbehli a jeden bežal tam, druhý bežal tam a každý vedel, ku komu má bežať. O, tu si môj zlatý, vytiahli sestra alebo brat, vytiahli cukríky a hovorí, mám tu niečo pre teba. A tie pijavičky na nás začali dostávať to, čo potrebovali. A my sme sa hámili rodičia, pretože sme si povedali, no čo si budú tí bratia a sestry mysleť, že my nedáme deťom cukríky, chodia žobrať v tom zbore od tých druhých cukríky. Tak sme sa za to hámili. A tak sme ich vychovávali, aby neboli také pijavice, aby neboli takí sebeckí. A spomínam si, ako prišla k nám jedna sestra a navštívila nás a mali sme dobrý čas spolu. A vidím, ako ten môj syn obchádza túto sestru kolom dokola, lebo, viete, ona mu zvykla predtým na zhromaždení cukríka, teraz nevyťahla cukríka. A on ju obchádza, lebo Židia Jericho, viete, čakal, kedy už tá sestra sa dovtípi, že čo on čaká, a ja som sa tak pozrel na neho a tak som prstom mu ukázal a on hovorí, tati, ja som si nepýtal od tejto tety cukríka. Vidíte, zase pijavička zvýťazila, lebo sestra hovorí, o, môj zlatý, skoro som aj zaujímavá, tu máš. No, a hovorí, vidíš, ja som nedýtal, ale nic. Teda človek takto vyrastá. Takto vyrastá, jednoducho, ale my vychovávame, my nechceme, aby ten človek bol sebecký. Ale on má v svojej základnej podstate tú svoju sebeckosť. Spomínam si, ako som učil moje deti k tomu, aby proste sa učili deliť medzi sebou. A tak som im doniesol nejaký keksík a hovorím, tak sa potešil a hovorím, vieš čo, ale teraz mi daj z toho kúsok.
daje svojom vračekom, oko tom, čo o mne ostane. Vidíte? No a tak som hovoril, no najzáhrizne. A tak odbalil taký smutný bol, viete, odbalil to a tak položil prst. Tak toľko to môžeš dať, toľko to môžeš. A ja som otvoril také ústa, ale vás, viete, on, mne to všetko zje. Vidíte, taký to je človek. Nemalujme si krajšie veci, tak je to v človeku, zakodol, proste jednoducho s tým rastieme a toto nás vlastne v živote sprevádza. A celý svet je založený na sebestve. Celý systém, celé kráľovstvo, celý svet a všetky kráľovstva tohto sveta sú založené na ľudskom sebestve. A človek vymyslel taký systém k tomu, že dobre, môžeš hrávať koľko chceš, ale budeš to odovzdávať toľko a toľko percent daní. Môžeš sa zodrieť, ale my ti toľko z toho zoberieme. A človek chce mať veľa a veľa a hrabe od rána do večera a potom mu odkroja a využijú to ľudské sebestvo. Kráľovstvo sveta je založené na ľudskom sebestve. A hovorí Božie slovo, ak sa nenarodí niekto znovu, nevojde do kráľovstva Božieho. Viete, čo je kráľovstvo Božie? Kráľovstvo Božie nie je založené na ľudskom sebestve. Kráľovstvo Božie je založené na opačných princípoch. A viete, na akých? Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby každý, kto v neho verí, nezahynul, ale mal večný život. Dám. Ten Boží princíp je dávanie. Teraz ja nemyslím na to, aby ste si mysleli, no aj tento prišiel rozprávať o dávaní. Ale skutočne kráľovstvo Božie je o dávaní. Lebo Boh dal svojho syna. Lebo Boh tak miloval tento svet, že on dal svojho syna. A teraz sa pozrime na Pána Ježiša Krista. On hovorí, moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Lebo keby bolo z tohto sveta, tento svet by ma mal rád. Ale moje kráľovstvo je z toho z druhého sveta. Ja som prišiel z iného kráľovstva, z kráľovstva Božieho. A ten Boží princíp je dávanie. Pán Ježiš Kristus dáva. Viete, on bol chudobný. On bol bezdomovec. On hovorí, líšky majú svoje brlohy, nebeskí vtáci majú svoje hniezda, ale syn človeka nemá, kde by hlavu sklonil. Nemá dom. Z požičanej loďky kázal. Na požičanom somárovi išiel do Jeruzalema. Bol nakoniec pochovaný v požičanom hrobe. Nemal nič. A predsa neustále dával. A vtedy, keď už aj jeho ruky pribili tam na kríži a nemohol už ani svojimi rukami hýbať, ešte stále dával. A vtedy nám dal tu najviac. Otče, odpustím, lebo nevedia, čo činia. Vidíte, na to, aby človek dával, nepotrebuje mať veľa, ale musí mať postoj srdca. Musí mať iný charakter. Musí mať nový život. A ten život nie z tohoto sveta, ale z tamtoho sveta, z kráľovstva Božieho. A to je vlastne ten nový princíp. Preto vedel Pán Ježiš, akí sú farizeovia sebeckí. Vedel, aký je ľudský tvor, aký je to sebecký tvor. A preto hovorí, musíte sa narodiť znova. Musíte na novom princípe začať rozmýšľať. Vy nemôžete rozmýšľať na tom sebeckom starom princípe. Vy musíte prijať jeden nový princíp. Ale ako? A toto sa opýtal aj tento Nikodém. Ako sa môže narodiť človek znovu? Je to vôbec možné? Či vlastne človek má znovu vojsť do života matky, aby sa znovu narodil? A Pán Ježiš hovorí, ty si učiteľ Izraelu a ty to nevieš. A hovorí, čo sa narodilo z tela je telo, ale čo sa narodilo z ducha je duch. A musíte sa narodiť znovu. Tak teraz hľadajme, ako sa narodiť znovu. Čo to je? Ako ten princíp funguje? To nie je len to, že sa zapíšem do cirkvi. To nie je len to, že sa stanem člen nejakého spoločenstva. Kráľovstvo Božie, do kráľovstva Božieho sa musíme narodiť. A ako sa to deje?
Božie slovo nám jasne hovorí. Rímanom 3. kapitola 28. verš. 24. verš. Tak nám hovorí, že my všetci sme zhrešili a postrádame slávy Božie. Ale zase Rímanom 6.24 zase tam hovorí, ale z milosti Božej sme spasení. Teda my všetci sme boli mŕtvými zrnami. My sme všetci boli mŕtvými pre Boha. A Pán Ježiš Kristus hovorí, že pšeničné zrno, ak nezomrie, ostane ono samotné. Ale keď zomrie mŕtve zrno, to znamená, keď zhnie mŕtve zrno v zemi, čo sa stane? No hnoje z neho. Nič, žiaden život nevznikne. A my sme boli týmito mŕtvými zrnami. My sme boli kandidátmi smrti. My sme boli kandidátmi zahynutia. Boli sme mŕtvými zrnami. Ako sme sa stali živými zrnami? No tak, že prišiel ten dobrý pastier a klepal na naše srdce. A my sme otvorili svoje srdce. A povedali sme, poď, Pane Ježišu, vstup do nášho srdca. Zaujmi trón nášho srdca. Buď našim pánom a buď našim Bohom. A keď sme otvorili, my sme prijali, my mŕtve zrná, my sme prijali život. Lebo Pán Ježiš hovorí, ja som tá cesta, pravda i život. Stali sme sa živými zrnami, živými pšeničnými zrnami. Tým, že sme prijali Ježiša Krista. Ale pozor, to nestačí. Lebo môj otec bol hospodár. A jedného dňa mi otvoril komoru a hovorí, no čo povieš, syn môj? Ja som pozeral na tie vrecia, plné vrecia v komore, mám plné vrecia pšenice. Zdravej, kvalitnej pšenice. A hovorím mu, otecko, bolo by treba tú pšenicu zužitkovať. Buď ju vysejte, alebo proste ju predajte, ale nemôže vám to tam ležať v tej komore vašej. A on mi hovorí, no ty si kazateľ a ty ma budeš mňa hospodára starého poučovať. Hovorím, ja nechcem poučovať otecko, ale ono patrí do zemi. To treba, to zrno treba spracovať, lebo ak to tam bude v obreci, to nebude dobre. Ale čo ty vieš? Prišiel som o rok, otvoril som do komory dvere a viete, čo som počul? Šum. Taký ako keby niekto tam šumel. Hovorím, čo tu šumí v tejto komore? Išiel som dnu a šum stále šum. A priložil som si kuvrecu ucho a vo vreci šum. Viete, čo to bolo? Napadnuté bolo to zrno s tými chrobákmi takými, ja neviem, ak to by... Áno, žižíky, no aj mi to tak, nevedel som, že či to, aj mi to tak, so žižíkmi, proste napadnuté to bolo zrno. A tie žižíky pracovali dňom a nocou a šum bol, celej komore bol šum z toho práce, tej práce. Niekoľko vriec drahého zrna, všetko zovnútra zožrali žižíky. A zavolal som oca a hovoril, otec, poďte sa pozrieť, čo sa tam deje v tej komore. A on prišiel a zodvihol vrece, viete, a 70-kilové vrece, viete, že títo hospodári tak okolo 70-kilové vrecia ukladajú. A on to vrece zodvihol ako, proste ako keby tam bol polystyr. Jednoducho, to už nebolo, ale len ten obal bol tam. A tu všetko to vnútro, tú múku, to vyhryzli tie žižike a potom tam pohybili. Jednoducho, už len tá pleva bola, proste to bola len pláha plevy. Čo bol problém? Viete, čo bol problém? Viete, prečo neprinieslo užitok to zrno, to živé zrno, v ktorom bol život? Viete, prečo neprinieslo? Lebo ono nezomrelo. Lebo ono nebolo vysiate. A tak hovorí Pán Ježiš, ak pšeničné zrno nezomrie, nemôže priniesť užitok. My musíme zomrieť sami sebe. A či neviete, hovorí Pavel apoštol v 6. kapitole Rimanom, že vtedy, keď ste boli pokrstení, boli ste vnorení do smrti Kristovej. A tak ste boli spolu pohrobení s Kristom. Spolu ste sa zrástli s Kristom, aby ste potom spolu s ním stali do novoty života. To je tajomstvo, čo vám hovorí. My ak nezomrieme tomu starému životu,
a tomu starému sebestvu, tomu starému egoizmu nezomrieme a nezačne v nás klíčiť ten Kristus, ten, ktorého sme prijali, ten život, tak nebudeme užitoční. Vlastne prídu šižiky, ako ste hovorili, prídu tie chrobáčiky a začnú nás tie chrobáčiky pracovať. A naraz zistím, že som prázdny. A zistím, že tá manželka už mi nemá čo dať. Lebo aj v nej pracujú žižiky, aj vo mne pracujú žižiky. Aj ani ona mi nemá čo dať, ani ja jej nemám čo dať. Som vyžrabý znútra, som prázdny znútra. Rozumiete, o čom hovorím? My musíme zomrieť. Ale prečo zomrieť? Preto, že my sme vierou prijali Pána Ježiša Krista do svojho srdca. Vy viete ukázať, kde je ten Pán Ježiš vo vás? No neviete. Ale je vo centra vás, vo vnútri. Vy ste mu otvorili svoje srdce a vierou chápete, že je vo vás. Keby vás rozkrájali, keby vás dali pod mikroskop, nikde nenájdu Pána Ježiša. Ale on tam je. Ako to vieme, že je tam je? No cez vieru, my tomu veríme. Veríme, že je tam. My sme ho prijali. Ale ten život sa vierne vtedy prejaviť, keď začína v nás pôsobiť tá smrť. A tá smrť nezačne pôsobiť, ten život je ukrytý v nás, ale on sa neprejaví. On neprinesie užitok. Teda, čo môže naštartovať túto smrť? Čo môže naštartovať tú klíčenie? Viete, voda. A preto hovorí, kto sa nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do kráľovstva Božieho. Tá voda, rozumiete, to hovorí Pán Ježiš, že tá voda je potrebná k tomu znovuzrodeniu. Že my sme vnorení do tej smrti Kristovej. A začne v nás pôsobiť tá smrť Kristova. A tá smrť Kristova, tá vlastne, tá zožiera alebo trávi to sebecké, ten egoistický charakter, ten starý systém myslenia môjho, to všetko hnie, to všetko likviduje sa a to, čo bolo neviditeľné, to, čo sme len vierou chápali, to začína sa mobilizovať a ide za svetlo. Ten, kto je z Boha, ide za svetlo. A jeho skutky sú vykonané Bohu. A on sa neskrýva so svojimi skutkami. Ale ten, kto je z diabla, ide do tmy a skrýva sa so svojimi skutkami v tme. Ale my nie sme synmi tmy, ale sme synmi svetla, aby bol náš život a aby tento život priniesol užitok. Amen. Teda začína v nás pôsobiť smrť. Ja sa vás pýtam, bratia a sestry, pôsobí vo vás smrť Kristova? To je veľmi dôležité. To je veľmi dôležité, aby ste vedeli. Ak niekto hreší, a jednoducho má kľudné svedomie, v tom nepôsobí smrť Kristova. Ja keď zahrnutím Pána, alebo zahrnutím svoju manželku, alebo zahrnutím svoje dieťa, alebo zahrnutím brata a sestru, ja nemôžem spať. Jednoducho cítim, že ja to nemôžem takto, že jednoducho ja musím to vyriešiť. Ja vidím, že je ohrozený ten charakter Kristov vo mne. A vo mne pôsobí tá smrť Kristova, to znamená, že ma vedie k pokániu a jednoducho nemôžem žiť s hriechom vo svojom srdci. To je to, keď pôsobí smrť Kristova vo mne, že nemôžem žiť s hriechom. To neznamená, že sa nestane, že urobím niečo, ale nemôžem to skrývať. Ja nemôžem s tým žiť, ja musím ísť pred Pána, ja musím vyznať bratovi, sestre, ja musím vyznať Pánovi, Páne, zhrešil som, odpust. To má hriech a kľudne žije s hriechom, to nepôsobí smrť Kristova a nie je to znovuzrodený človek. Čo to vlastne tá smrť v nás spôsobí? Tá spôsobí hnilobu a bere všetko to, čo sa nepodobá na Pána Ježiša. Ale to, čo je Kristove, ten charakter Kristov, ten nový život, ten život, ktorý je z Boha, ten, ktorý prichádza z toho kráľovstva Božieho, ten charakter, ktorý stále dáva, ktorý je ochotný sa obetovať, tak tento sa rozvíja. A to sebecké, to zomiera a hnie. Videli ste niečo také, bratia a sestry, že aj zrno ostalo
celé v tej zemi aj klíček vyšiel? No ja nie. Ja som presvedčený, že to dokonale, to zrno, ktoré dokonale zhnilo a vydalo ten nový charakter, vydalo ten nový tvar, že tam smrť vykonala dokonalou prácu. Ako to máme ešte pochopiť? Iste ste poznali, aspoň z histórie poznáte Michelangela. Bol to umelec, ktorý robil sochy, nádherné sochy, z tvrdého kameňa. A teraz niekde vystavoval nejakú krásnu sochu a obdivovali to tí ľudia tam a hovorili, majster, takéto dielo ste vykúpili, to je nádhera, ako ste to dokázali? A viete, čo povedal tento Michelangelo? Veľmi zaujímavú vedu. A hovorí, nič zvláštneho som neurobil. Len som zobral tam z tej žuly to, čo tam nepatrí. Rozumíte? To, čo tam nepatrí. A to, čo tam nepatrí, keď som tam sám z toho, tak toto vyšlo som. A toto je to, bratia a sestry, že tá smrť Kristova bere z nášho života to, čo nám nepatrí, to, čo bráni, alebo to, čo robí karikatúru Krista v našom živote. To znamená, čo deformuje tvár Kristovu. Ale keď skutočne tak smrť Kristova v nás pôsobí, tak zomiera ten náš starý človek, ten náš egoistický, ten sebecký človek zomiera a v nás žije Kristus. Kristus prerastá cez naše oči, Kristus prerastá cez naše uši, Kristus prerastá cez naše ruky, cez celú našu bytosť prerastá Pán Ježiš. A keď nás vidia, tak nevidia Šanka Barbosio, nevidia Janka Franku, ale koho vidia? Pána Ježiša vidia. Amen. O to ide. To nie ide o to, aby ste videli nejakého človeka. Či ste vyšli von sem, aby ste videli tlátiacu prstinu. Alebo ste vyšli von, aby ste niekoho videli nejakú peknú ruchu, čo prišiel zo Slovenska. Ja som vám neprišiel zvestovať telesné veci. Ja som vám prišiel zvestovať tie duchovné veci. Aby sme videli Ježiša. Lebo celý svet túžobne očakáva, aby sa zjavili synovia Boží. Viete, kto je syn Boží? Ježiš Kristus. Celý svet očakáva túžobne, aby sa zjavil Ježiš Kristus v tebe a vo mne. Tento svet nie je zvedavý na bankovcího. Tento svet nie je zvedavý na teba, alebo na toho druhého. Tento svet čaká zjavenie Ježiša Krista v tebe a vo mne. Ak sa nenarodíme znovu, ak nebudeme mať nový charakter, ak nebude Kristus nás svietiť, ak nebude viditeľný Ježiš Kristus nás, tento svet pôjde do zahynutia. Ale tento svet túžobne očakáva. A celá príroda očakáva, aby sa zjavili synovia Boží. Chceme ísť touto cestou? Alebo ďalej budeme trpieť, aby sa rozkladali naše manželstva, aby sa rozkladali naše vzťahy, aby upadali naše zbory. Ale Pán Ježiš Kristus nás nie k tomu povolal. Nie k tomu nás povolal, aby sme videli svoj koniec, ale nás povolal k tomu, aby sme videli jeho slávu. Lebo ten, kto víťazí, zdedí všetko. Chceš aj ty víťaziť. Aký je tvoj charakter? Ešte je tam niečo je tam, čo nie je z Krista. Dovol, aby tá smrť Kristova pôsobila v tebe. Či nevieš, že keď si bol pokrstený, keď si bol vnorený do smrti Kristove, či nevieš, že si sa spolu zrástol s jeho smrťou a tá smrť Kristova v tebe je treba, aby v tebe pracovala, aby si sa zbavil bezbožnosti, aby si sa zbavoval zlého, aby ten Kristov charakter, to Kristove srdce v tebe sa vyformovalo. Nevieš to. Alebo chceš sa dívať na svoje generácie, ako upadajú, ako zomierajú, ako odchádzajú a pred tvojimi očami zatvárajú dvere modlitevní a stráca sa život. Nie. Pán Ježiš prišiel preto, aby sme mali život a aby sme mali možnosť. Budeme končiť.
čas vypršal. Viem, že vaše srdcia sú otvorené, aby ste odpor predali na Božie volanie. A zvestujem vás, že Pán Ježiš vás veľmi, veľmi milí. Nech sa nikto neurazí. Nech nikto sa nezhorkne vo svojom srdci. Obráťme sa k Pánu celým srdcom. Povedzme mu, Pane, odpust, že sme tu boli my tomu, že prestala sa Tvoja pôsobiť v nás. Odpust nám, Pane, že sme si mysleli, že už s nami je všetko v poriadku. Odpust. A zažmurovali sme oči pred tým, že už nemáme čo dať tomu blížnemu. Že nemám čo dať svojej žene, nemám čo dať svojmu blížnemu. Odpust, Pane. Ale ja chcem byť stále plný. Ja chcem mať charakter Ježiša Krista. Ja chcem mať ten život Krista. Lebo Kristus je náš život. Skloníme svoje hlavy. Budeme sa modliť. Svätý nebeský Otče, z celého srdca ti ďakujeme za tento večer. Ďakujeme ti, že si nás povolal sem na toto miesto. Tak si nás sem zvolal, ako kôčka zvoláva svoje kuriatka, tak ako matka zvoláva svoje deti ku stolu, tak si nás zvolal dnes večer do tohoto shromaždenia. A chceš nám povedať, ako nás veľmi miluješ, ako chceš nás vidieť vo svojej sláve. Chceš nám povedať, že Tvoje kráľovstvo nie je z tohoto sveta, Tvoje kráľovstvo tam nie je založené na ľudskom sebestve, egoizme, ale Tvoje kráľovstvo je založené na Božom princípe obetovania a vzdávania sa. O, Pane, otvor nám tieto tajemstvá, daj nám ten Tvoj charakter. O, Pane, nech vidíme ten príklad Tvojho života, nech vidíme Teba samého a nech Ťa milujeme, Pane. A Ty si povedal, Pane Ježišu, že ten Ťa miluje, kto nielen počúva, ale kto zachováva Tvoje slovo. O, Pane, my chceme činiť Tvoje slovo. My nechceme byť len poslucháči, ktorí zabúdajú, ale my chceme byť tí, ktorí naplňajú Tvoje slovo a ktorí vnášajú skutok a pravdu, aby Tvoje slovo bolo amen a pravda v našom živote. Ďakujeme, že si hovoril k nám. Ďakujeme, že si nám ukázal, Pane, že si nám postavil zrkadlo. Ukázal si nám, Pane Ježišu, že sa máme meniť ten Tvoj obraz, ten Tvoj charakter a musí zomierať to staré, to, čo kazí tento charakter. A teraz, keď máme sklonené svoje hlavy a tak cítime vo svojich srdciach, že Duch Svätý sa dotýka našich srdc a tak prežívam, že Pán veľmi osobne hovorí k tebe, že ti Pán ukázal to tvoje srdce, ukázal, kde je ten problém tvojho života. A chceš povedať Pánu, Pane, mi tá tvoja smrť pôsobí. Nech, aby sme boli novými stvoreniami, aby sme boli novým charakterom, aby ten tvoj obraz bol viditeľný. O, Pane, ja to chcem. Je tu niekto, kto tak prežíva, že Duch Svätý sa dotýkal jeho srdce. Najprv som sa opýtal, je tu niekto, kto by chcel Pána Ježiša prijať do svojho života, za svojho Pána a za svojho osobného spasiteľa. Je tu niekto, kto pochopil, že so starým charakterom, so svojím sebestvom je kandidátom smrti a zahynutia a chce prijať Pána Ježiša. Je tu taký niekto, zodvihnite svoje ruky. Nebojte sa, Pán vás miluje. Vy milé deti, mládež, drahí priatelia, ktorí ste prišli po zvuk Božieho slova a ešte nie ste znovu zrodení, nechcete prijať Pána Ježiša. Je tu niekto taký. Zodvihni svoj ruku. Budem sa za to. Je tu niekto taký, bratia a sestry, ktorý tak prežíva, že vám veľmi osobne k vám hovoril, že vám odhalil vaše srdce a chcete ísť do tých hlbov, do Božieho tajomstva. Chcete, aby Duch Svätý pracoval v tvojom živote, aby ťa premienal na ten Kristov charakter. Je to niekto taký. Zodvihni svoje ruky. Je to tvoja chvíľa. Buďte požehnaní. Sláva Pánu. Amen. Buďte požehnaní, bratia a sestry. Buďte požehnaní, priatelia. O, príď Duch Svätý.
príď vo svojej moci a vo svojej láske a príprav tieto srdcia, Pane. Pokorne ťa prosím, aby si pripravil tieto srdce a na stretnutie s Tebou, lebo my nevieme, ako sa Tebe môžeme ľúbiť, ale Ty si poslal svojho Ducha, Ty si poslal Ducha Svätého na to, aby nás pripravil, aby pripravil cirkev, aby bola ľúba svojmu ženíkovi. O, príď, Duchu Svätý, a pracuj na našom živote a nenechaj nás v našich pomiloch, nenechaj nás v našom starom charaktere, nenechaj, Pane, aby sme išli ku svojmu koncu, ale daj, aby sme išli k svojmu večnému začiatku, aby sme žili večne s Tebou. O, pokorne ťa prosím za tieto drahé srdcia. Buď požehnaný, brat môj, buď požehnaná, sestra moja, ani Pán Ježiš koná v tvojom srdci, nech premienia tvoj charakter, nech premienia tvoj život a nech je zo všetkého ctené, milované, chválené, velebené to drahé meno Ježiš po všetky dni tvojho života, od teraz až na veky. Amen.